Podnikatelia, najmä tí malí a strední, sú počas posledného roka a pol veľmi skúšaní a niektorí museli zatvoriť svoj biznis. Sú však aj takí, ktorí rozbiehajú nové projekty a uvádzajú na trh nové služby. Jednou z nich je taxislužba TaxiRide, ktorá bude slúžiť Bratislavčanom. Je ten správny čas začínať s podnikaním a v čom je nová taxislužba iná? Odpovie mi Jan Palkovič, výkonný riaditeľ spoločnosti Ride. Prajem vám pekný deň, vítajte v štúdiu Teatri. Rada som, že ste prišli a zvedavá som najprv na takú vec, pán Palkovič, že či je naozaj ten správny čas v tomto období otvárať novú taxislužbu? Áno, ja si osobne myslím, že je čas a naša spoločnosť na to zareagovala. Už začiatkom pandemických opatrení, alebo v tej prvej vlne, bolo, dá sa povedať, taxislužby mali stop. Tá druhá vlna nám ukázala, že teda neboli sme pripravení, alebo tá oblasť taxislužby nebola pripravená na tieto opatrenia. Veľa taxikárov poodchádzalo do iných oblastí a tým, dá sa povedať, dopyt bol vyšší, ako je ponuka. Takže naša spoločnosť zareagovala, dá sa povedať, na túto dieru v rámci teda tejto oblasti s tým, že dopyt je vyšší, ako je ponuka a my chceme práve pre Bratislavu doniesť teda novú službu Ride, ktorá prichádza s jednotným štandardom. Čiže vy ste ako keby vycítili priestor na trhu, že je možné, aby nejaká ďalšia nová taxislužba bola v Bratislave. Ale povedali ste aj to, že počas tej pandémie sa ukázalo, že tie jednotlivé taxislužby alebo celý tento sektor nebol veľmi pripravený na tú situáciu, ktorá sa stala. Dalo sa podľa vás na to pripraviť? Čo sa týka, v žiadnom sektore biznisu sa nedalo pripraviť na tieto pandemické opatrenia, pretože to vzniklo, jak sa hovorí, z ničoho nič. Nikto nepredpokladal určite tieto zmeny, ktoré nastanú. V tej prvej vlne, dá sa povedať, pandemických opatrení bola taxislužby boli pozastavené, takže ani tá preprava osôb nebola zabezpečená. Čo sa týka tej druhej vlny, sa práve ukázalo to, že teda veľa taxikárov poodchádzalo do iných sfér a ten dopyt po taxislužbe bol vyšší, ako bola tá ponuka, čo bola na trhu. Naša spoločnosť chcela zareagovať tým, že chceme teda vyplniť tú dieru v rámci tej prepravy osôb. Tým, že chceli sme vyplniť dieru v rámci tohto sektoru a prichádzame do Bratislavy s novou službou Ride. Áno, to je pravda. Jazdíte už pár dní, myslím, že od 20. septembra. A je to taxislužba, ktorá funguje cez mobilnú aplikáciu, ale má trošku iný charakter. Nestojí na princípoch zdieľanej ekonomiky, ako to u nás poznáme. A čo priniesie ľuďom v Bratislave? No, naša taxislužba funguje na aplikácii s tým, že teda chceme priniesť okrem tej aplikácie, prinášame, dá sa povedať, klientom a vodičom aj služby, ktoré poskytujeme. Či sú to nové autá, kvalitné, bezpečné, komfortné, ktoré poskytujeme našim dopravcom. Potom sú to tie služby, čo sa týka ohľadom aj bezpečnosti v rámci pandemických opatrení. To je deliacia prepážka v motorových vozidlách. Naši vodiči budú mať 6-vrstvové filtre. Čiže ste nejakým spôsobom na tú pandémiu aj pripravení, ak by nastali nejaké ďalšie obmedzenia, aby ste mohli ďalej fungovať. Ale povedzte, záleží napríklad ľuďom, ktorí si volajú taxík, na tom, aké pre nich príde auto? Áno, určitej časti klientov určite záleží, pretože pri objednávaní motorového vozidla, alebo teda taxislužby, alebo teda prepravy osôb, nikdy neviete, čo vám príde. Viete akurát to, že teda príde vám pri objednaní, príde vám značka vozidla, ale neviete stav vozidla, neviete, ako sa ten vodič o to stará, koľko má najazdených kilometrov, aké má bezpečnostné prvky. Naša spoločnosť garantuje, dá sa povedať, to, že príde pre nich nové auto, ktoré nebude staršie ako 12 mesiacov, bude opatrené bezpečnostnými, sériovo vyrábanými bezpečnostnými prvkami ochrany, či už teda vodiča a klienta. A proste zameriavame sa aj na to, aby tie vozidlá boli ekologické, takže aby mali čím najnižšie emisné kvóty, ktoré sú potrebné alebo ktoré sú v rámci dané Európskou komisiou. A čo ešte ľudia potrebujú, aby mala správna taxislužba? Určite, keď ste začínali s týmto projektom, tak ste si aj tak zisťovali, že čo ľudia majú radi a čo naopak radi nemajú. Tak skúste, čo je pre zákazníka dôležité? No, pre zákazníka je určite dôležitá, dá sa povedať, tá reakcia teda tej spoločnosti. Pokiaľ si objednám taxislužbu, tak v každom prípade chcem, aby ten taxi prišiel pre mňa čím skôr.
Ďalším tým aspektom je určite nejaká, teda je tá bezpečnosť. Tá bezpečnosť teda, a či už je to čistota motorového vozidla, či sú to už teda aj tie bezpečnostné prvky, ktoré som už pred chvíľkou spomínal. V každom prípade potom je to ten taxikár, alebo teda ten dopravca, ktorý u nás, dá sa povedať, je vyberaný, nie je iba registrovaný, a aby spĺňal teda náležitosti v zmysle zákona, ale u nás prechádza, dá sa povedať, ten taxikár trojkolovým výberovým konaním. Takže tam sú, dá sa povedať, tie podmienky, aby bol proklientský, aby bol slušne správal sa. Takže to je niečo, čo je taká pridaná hodnota v rámci možno niektorých iných taxislúžieb a tej registrácie, dá sa povedať, tých vodičov. Takže u nás je dôležitý aj výber toho vodiča. Jasné, že ten vodič je u nás v rovnošate, s brandom, našim logom spoločnosti. Takisto motorové vozidlá sú vybavené teda tými deliacimi prepážkami. Hovoríte, že vodič bude mať uniformu. Ja mám pocit, že to ešte ani nebolo na Slovensku alebo v Bratislave niečo také, že by boli uniformovaní vodiči taxislužby. Či? Mýlim sa? Boli tu také náznaky v minulosti, ale my sme, dá sa povedať, išli, ja by som to nenazval ako uniforma, nazval by som to skôr rovnošata. Je to, dá sa povedať, či je to polotričko s brandom Ride, alebo to bude mikina s brandom Ride. Takže nechceli sme to robiť úplne, jak sa hovorí, že limuzín servis, ale niečo, čo je blízke, povedzme, tým občanom, mladým ľuďom, strednej vrstve, ale aj starším. Áno, niečo, aby to bolo také jednotné. Preto my sme nazvali, dá sa povedať, aj tu, alebo teda našim motom je jednotný štandard. Takže je to či už od toho motorového vozidla, či to je od toho vodiča, alebo teda taxikára. A takisto už potom aj tá vizuálna stránka, dá sa povedať, toho taxikára. Takže je to jednotné. Či si od nás objednáte motorové vozidlo príklad štvrtok a v sobotu idete tiež s nami, tak stále to bude mať, jak sa hovorí, jednu formu. Áno, len to nebude možno rovnaký šofér, ale možno aj bude. Možno bude, no. A keď to nebude rovnaký šofér, tak to bude určite ten rovnaký štýl. Ja by som sa rada ale ešte dotkla, alebo teraz zostala pri tých šoféroch. Povedali sme si teda, že nemôže u vás pracovať hockto. Prechádzajú títo taxikári, respektíve šoféri, výberovými konaniami. No ale teraz je také obdobie, kedy v niektorých profesiách, a je to myslím aj pri týchto taxislužbách, je málo šoférov, pretože boli problémy v minulosti a oni si aj ponachádzali inú prácu, iné živobytie. Ako je to u vás? Máte ich dosť? V rámci tohto sektoru alebo tejto oblasti nie je nikdy dosť, jak sa hovorí, že teda tých šoférov. My si vyberáme a prechádzajú teda tým výberovým konaním s tým, že my, naša spoločnosť nechce teraz na trhu rýchlo rásť alebo expandovať. Chceme rozjazdiť Bratislavu s tým, že teda chceme tú vlastnú klientelu a mať svojich fanúšikov. Chcete, aby vás jednoducho ľudia mali radi, preto aj hovoríte, že chcete byť viac ako taxislužba. Čo to je viac ako taxislužba? Máte pripravené nejaké novinky, ktoré uvedete na trh možno trošku neskôr? Áno, máme novinky, dá sa povedať, pre našich klientov, ktoré určite nechcem prezrádať momentálne, ale plánujeme niečo, nielen prepravu z bodu A do bodu B, že teda náš klient si nás objedná a prepravíme ho na určité miesto, ale chcem mu poskytnúť aj, dá sa povedať, nejaké služby alebo komfort, ktorý popri tej, dá sa povedať, jeho činnosti alebo prepravy môže dostať. Naozaj neprezradíte? Aspoň náznakovo? No tak, keď si zoberete aj v niektorých, povedzme, sférach alebo teda pri určitých činnostiach, či to je biznismen, ktorého veziete, môže to byť napríklad aj tichý vodič. Zaujímavé. Tak necháme sa prekvapiť do budúcnosti, čo to bude. Ja mám pre vás ešte jednu otázku na záver. V tejto pomerne komplikovanej dobe ste sa rozhodli, že začnete a spojaznite nový projekt. Je to teda táto taxislužba. Aké to je oproti tej minulosti? Mali ste možno nejaké iné pocity, inú možno istotu alebo neistotu v tejto dobe začínať s niečím novým? Aké je to z pohľadu toho manažéra, ktorý všetko rozbieha, ktorému ľudia dôverujú a chodia za ním so všetkými problémami a prekážkami, ktoré nastanú? Keby som to mal zhodnotiť, že či to bolo pred pandémiou, alebo teda v rámci, alebo teda počas pandémie, myslím si, že skôr si myslím, že to je tá istota tých ľudí, toho nášho tímu, ale čo sa týka toho, že či v tejto dobe,
je to práve začínať, ako znela povedzme tá prvá, vaša prvá otázka, tá neistota. Neistota niektorých tých ľudí, že teda či ten projekt vyjde, či dá sa povedať, každému záleží aj na tom, že teda tá práca je aj zdroj obživy, nie je to len nadšenie. Ja som si vybral do týmu, dá sa povedať, skôr nadšencov, alebo takých, že teda ideme s jedným cieľom. Nie je to len o nejakom pracovnom pomere, alebo teda niečoho, že teda je to len čiste zdroj peňazí. Takže myslím, že som obklopený kvalitným týmom a máme jeden cieľ. A ten cieľ, už sme, dá sa povedať, kročík po kroku začali a teraz máme, jak sa hovorí, máme dieťa a ideme ho učiť chodiť. Tak hovoríte, že nadšenci sú kľúčoví pri rozbiehaní nového projektu. Určite. Musíte veriť ten projekt, určite, a musia to byť nadšenci. Keď budete mať niekoho, že to je fakt to bere iba ako prácu alebo zdroj obživy, tak ťažšie sa s takými ľuďmi pracuje. Tak ja vám želám, aby ste tých nadšencov stretli počas svojej kariéry ešte veľa, aby vám váš projekt vyšiel a úspešne fungoval a prajem vám ešte pekný deň. Ďakujem pekne. Rozprávala som sa s Janom Palkovičom, výkonným riaditeľom spoločnosti Ride a hovorili sme o novej taxislužbe pre Bratislavu, Taxi Ride. Vám ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte pekný deň.